Priatelia, toto krátke videjko je o tom, akom stave je teraz rušenie Mečerových amnestií. Tie boli vyhlásené v roku 98. Ja som podal pred rokom návrh, ktorý je teraz už v druhom čítaní a ako hovoria právnici, experti, verejná podpora môže a dokázal by zrušiť Mečerové amnestie. Zo strachu, alebo pre závisť, alebo pre politickú agendu, vláda predkladá vlastný návrh. Návrh, ktorý chce presadiť veľmi rýchle a ktorý, ak Národná rada podporí, má ešte preveriť Ústavný súd. Ale ten je plný mečiarovských a smeráckých nominantov. Amnestie tak môžu skončiť tak, že budú napokon nezrušené. Preto sa pokúšame tento vládny návrh zlepšiť pozmeňujúcimi návrhmi, o ktorých povie Igor Matovič, ktoré predsa len dajú šancu, že z vládneho návrhu bude napokon zrušenie Mečerových amnestií. Čiže ak nám pri amnestiách nejde len o divadlo, ale naozaj chceme, aby páchatelia skončili v base, tak musíme urobiť všetko preto, aby z vládneho návrhu sme de facto urobili Budajov návrh. Preto sme predložili 5 podmienok a predtým ešte jednu základnú, aby sme získali čas. Lebo keď chceme presvedčiť koalíciu, potrebujeme na to čas. Čas sme získali, čiže bude sa prerokovávať až o týždeň. 5 kľúčových podmienok, ktoré sme si dali, tak je to, že chceme zrušiť tzv. Premlčanie. Podľa súčasného vládneho návrhu všetci by mohli byť akože amnestie zrušené, ale na konci by súd povedal, že bohužiaľ doba uplynula, premlčané pán Lexa, počestný podnikateľ. Keď chceme tomu zabrániť a chceme Lexu dostať do basy, navrhli sme, aby sme zrušili premlčanie. Čiže to bude priamo v tom návrhu. Druhý návrh je, aby pri milostiach pre syna prezidenta Kováča, aby sa týkalo zrušenie týchto milostí všetkých páchateľov, lebo tam ich bolo dokopy 6, nielen iba jeden. Čiže to je druhý návrh. Čiže to je Technopol. Tretí návrh je, že aby nekonal ústavný súd tzv. Ex offo, to znamená, že sám od seba, ale aby sa našlo 30 poslancov, ktorí sa podpíšu pod názor, že nesúhlasia so zrušením amnestií a vyargumentujú pre ústavný súd prečo. Štvrtý návrh alebo podmienka je, aby opozíciu alebo Národnú radu pred ústavným súdom zastupoval človek, ktorého nominuje opozícia, čiže taký právnik, ktorý doteraz vždy bojoval za zrušenie amnestií. A piaty je, aby vedľajším účastníkom konania bol aj pán prezident. Pokiaľ tieto pozmeňujúce návrhy, o ktorých rokujeme s koalíciou, sa dostanú do vládneho návrhu, vznikne naozaj nádej, že Mečerové amnestie nebudú zrušené falošne, ale budú zrušené definitívne a naozaj. Že napokon začnú súdy konať a spravodlivosti sa dostane zadosť. Všetci to môžete sledovať v priamom prenose všetkých nás, ktorí bojujeme za zrušenie Mečerových amnestií. Držte nám palce.